Stanko, servus. Čauko, Junaj. Čau. Čo robíš? Kak neslušný som sa nudil cez hodinu, tak som si začal kak neslušný. Je to fakt pekné. Díky. Videl si ten film? No jasné, najlepšia scéna bola vtedy, keď... Počkaj, hneď som naspäť, ale si idem ešte 50. Jasné, poď. Počuj, Juraj, vedel by si mi pomôcť s touto ruším? Nie, len som pozeral kresbu. Nie je to náhodou stanová kresba? Nie, určite nie. Si istý? Áno, to je len nejaká náhodná kresba, ktorá tu bola. No dobre, tak ja len, že nemám ani dobrú povesť, tak mal by si sa vyvarovať. OK, dobre. Ako myslíš? Čuješ, ja som bol na vonku, som úplne zabudol na to ten projekt z angličtiny. Ani neviem, akú tému mám. Vedel by si mi s tým pomôcť? No jasné, ja som tiež niečo narýchlo napísal včera. Dobre, díky, si fakt super. Idem na vecko ešte. Dobre, choď. Juraj? No? Nebol toto práve Stano? Nie, to bol niekto neznámy. Známy? Vyzeralo to sa do nejako bavíte, alebo tak? Nie, to sa ti asi len zdalo. No, dobre teda, ak myslíš, ale nezabudni na projekt informatiky. Dobre. Maj sa. Čau. Čauko, Junaj, čo som ťa nevidel na obede. Čau. Zabudol som si dať obed. Ja, nie si hladný. Len trochu. To ti dá čo dám. Ďakujem ti veľmi pekne. Tak sa má, už mi ide na dečka. Dobre, čau. Dozvedela som vás. Ty si jeho kamarát. Nie som. Ale nie, vôbec neklam teraz. Nie som, mám toho dosť. Prečo som len ho vôbec zaprel? Bože, ochraňuj môjho kamaráta a nech sa mu darí.